Uvažovali ste niekedy nad tým, že by ste vydali knihu? Či už takú naozajstnú, papierovú, alebo vlastný e-book? Kedysi bola situácia naozaj podstatne komplikovanejšia. Museli ste mať buď kontakty, alebo ste museli byť známy spisovateľ, ktorý bol zastrešený nejakým veľkým vydavateľským domom. Naozaj sa to niekedy mohlo podobať tým úspešným príbehom, ktoré počúvame napríklad o J.K. Rowlingovej, ktorá si musela prejsť mnoho vydavateľstvami a mnohokrát bola odmietnutá, kým sa jej tú známu, slávnu knihu podarilo nakoniec vydať a stala sa milionárkou alebo aj miliardárkou. V dnešnej dobe našťastie je situácia o trošku iná, alebo ako sa to vezme. Skrátka dobre, v dnešnej dobe máte možnosť si vydať svoju knihu aj sami, vlastnými silami. No a ako na to, ako postupovať, na čo sa zamerať, čo si všimnúť, na čo sa sústrediť, tak aj o tom bude toto video. Vitajte na videokanáli Martina Prodaja. Vitajte na mieste, ktoré sa venuje osobnému a profesnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Vitajte na mieste, ktoré vás posunie dopredu. Ako som už avizoval na začiatku tohto videa, dnes by som sa s vami chcel porozprávať o tom, akým spôsobom postupovať, aké veci si možno všimnú, čomu sa venovať, pokiaľ by ste chceli vydať vlastnú knihu alebo vlastný e-book. Je to téma, ktorá je veľmi rozsiahlá, tak si preberieme len také základné možno aspekty, možno záležitosti, ktoré je dobré zvážiť alebo uvažovať nad nimi, keď teda uvažujete alebo chcete vydať vlastnú knihu. Mnoho ľudí žije v takomto presvedčení, na ktoré som poukazoval aj v úvode toho videa, že dneska vydať knihu je to o tom, že máte nejaké kontakty, že máte nejaké vydavateľstvo, ktoré má o vás záujem a že v podstate ste kvázi viac menej v nejakej nemilosti a na vydavateľskom dome je, či si vás vyberú alebo nie. Táto situácia alebo tento popisok situácie je možno pravdivý a možno sa týka naozaj niekoho, kto sa snaží práve preraziť v tom mainstreame. A ja chcem práve hovoriť o situácii, ktorá nebude mainstreamová. Chcem hovoriť o situácii, kedy vlastne si všetko budete zastrešovať sami. A samozrejme, to má svoje výhody aj svoje nevýhody. Priznám sa, že nemám úplne skúsenosti z vydávania kníh pod hlavičkou nejakého vydavateľského domu. Práve naopak, mám skúsenosti s vydávaniami alebo teda publikovaním vlastných knížiek, či už je to na československom trhu alebo na Amazone v Spojených štátoch, teda amazon.com, portál, kde môžete publikovať svoje e-booky, ale to je skôr na nejakú inú tému. Čiže poďme sa pozrieť možno na takú tú postupnosť krokov, ako by som ja postupoval a ako postupujem, keď uvažujem nad tým, že by som chcel vydať nejakú knižku. Vždy je na začiatku taká tá kľúčová otázka, že budem sa venovať tej ceste alebo tomu spôsobu, kedy ma zastreší nejaký vydavateľský dom, nejaké vydavateľstvo. A to je tá cesta, kedy v podstate ste natoľko dobrý, natoľko slávny alebo natoľko vytrvalý, aby ste boli pre nejaký vydavateľský dom zaujímaví. A toto väčšina ľudí, ktorí sa ráno zobudia a povedia si, dnes by som chcel napísať knižku, tak do tejto kategórie nespadá. Takže ako budete postupovať, aby, keď sa ráno zobudíte a máte tú myšlienku, že by ste chceli vydať nejaký e-book alebo normálnu knižku, tlačenú knižku? Ako postupovať? Prvá vec je, že tú knihu musíte napísať. To je jednoducho základ a to je práve taká tá spisovateľská drina, že jednoducho máte nejakú tému. Tá téma v ideálnom prípade je niečo, čo vás zaujíma, čo vás baví. Môžu to byť nejaké odborné veci, kde využívate svoje skúsenosti, ktoré ste nadobudli v danej oblasti. To môže byť napríklad to, že ste získali nejakú odbornosť ako psíčkár, alebo ako rybár, alebo ako hubár, alebo ako majster v pečení muffinov. Alebo to môžu byť veci, ktoré súvisia s tým, že ste prešli nejakou životnou situáciou a tu ste nejakým spôsobom úspešne zvládli a chceli by ste sa o to podeliť.
Treba povedať, že tento typ postoja alebo práce na téme je niečo, čo vám môže priniesť istý finančný benefit. A keď je tá knižka veľmi úspešná aj na takom tom nezávislom trhu a tá úspešnosť potom vyplýva z toho, ako si zvládate robiť napríklad vlastný marketing, tak sa to do istej miery môže stať až náhradou nejakého plnohodnotného príjmu, ktorý by ste získali niekde v práci. Ale zase na začiatku budeme hovoriť o tom, že vydanie bežného e-booku a finančná stránka, ktorá z toho nejakým spôsobom... Budem hovoriť skôr o tých e-bookoch, pretože tam ten proces je o niečo jednoduchší. Tak tá finančná stránka je viac menej taká, že vám to môže pomôcť, povedzme, k marketingu alebo k zlepšeniu nejakého vlastného brandu, vlastného proma. Skutočne hovoriť o tom, že by ste na jednom, dvoch vlastných e-bookoch zarobili nejaké ťažké peniaze, sa asi nedá. Ale zase práve to vydanie vlastnej knižky takým nejakým malým nákladom alebo ako e-book môže byť vstupenka do toho sveta veľkých vydavateľstiev, pretože si vás môže všimnúť. Takže keď sa ráno zobudím a chcem písať knižku alebo chcem sa rozhodnúť, že urobím nejaký e-book, ako budem postupovať? V prvom rade sa musím prinútiť k tomu, aby som tú knihu napísal. O čom by tá knižka mala byť, o tom som už hovoril. Nejaká moja vlastná odbornosť, alebo to je nejaké spracovanie nejakej životnej skúsenosti. Samozrejme, môže to byť aj poézia, ale rátajte s tým, že tieto formáty ako poézia alebo nejaké veľmi netradičné literárne žánre skutočne si vyžadujú také veľmi špecifické publikum, ktorého pravdepodobne na Slovensku nie je alebo nemusí byť veľmi veľa. Takže pokiaľ nemáte problém s tým, že tú vašu knihu bude čítať pár desiatok, možno maximálne pár stovák ľudí, tak je to v poriadku a kľudne do toho choďte. Dobre, takže napísali ste knihu. Otázka je, aká je tá knižka veľká. Napríklad moja kniha, moja prvá kniha, ktorú som vydal a ktorá je v papierovej podobe, Work-Life Balance, má okolo medzi nejakých 10 až 15 tisíc slov a písal som ju nejaké 2 alebo 3 mesiace. Čiže v závislosti od toho, ako máte pripravené materiály, ako máte vytvorenú štruktúru, ako máte spracované zdroje, tak vám písanie tej knihy môže trvať povedzme od jedného týždňa, keď naozaj skutočne makáte a je to nejaká maloformátová alebo krátkoformátová knižka, až po niekoľko mesiacov. Kedy postupujete malými krokmi a povedzme každý deň napíšete 500, 1000 alebo 2000 slov a postupne sa k tej hranici povedzme tých 10-15 tisíc slov, čo je naozaj taká malá brožúrka nejaká, postupne sa k tomu dopracujete. Potom, keď to máte hotové, je určite dobré, pokiaľ máte či už finančné prostriedky alebo niekoho, kto vám urobí jazykovú korektúru, niekto, kto vám ten text skontroluje. Potom je dobré, pokiaľ máte niekoho, kto vám napríklad urobí nejakú základnú grafiku. A keď už robíte tú grafiku, tak je dobré rozmýšľať nad tým, že akým spôsobom tú knižku neskôr budete promovať, pretože pri vytváraní tej grafiky je dobre myslieť na to, že pravdepodobne budete postovať nejaké posty na Facebooku, na Instagrame, na Twitteri a to všetko si vyžaduje nejaké grafické spracovanie, ktoré sa iste, že dá urobiť aj následne, ale je dobré na to myslieť už na začiatku. Takže máte knižku, máte ju skontrolovanú, máte k tomu nejakú peknú obálku v nejakom grafickom programe vytvorenú. Ako ďalej? Ako budete postupovať. V princípe môžete ísť naozaj takouto úplne že solitárnou cestou, to znamená, že si poviete, že toto je niečo, čo budem zastrešovať čisto pod vlastnou réžiou. Čo k tomu potom budete potrebovať je vytvorenie nejakej základnej landing page alebo webovej stránky, ktorá bude pôsobiť ako taký výklad, kde napríklad tú knižku budete ukazovať svetu, kde sa s ňou budete promovať, kde budete povedzme písať nejaké články z nejakého blogu, kde budete na túto stránku linkovať a ľudia tam budú prichádzať. Takisto sa napríklad dá urobiť taká vec, že predtým, než tá kniha je hotová a máte povedzme hotovú prvú alebo druhú kapitolu alebo máte jednu, dve kapitoly, tak môžete urobiť taký nejaký teaser.
či už vo forme nejakej možnosti bezplatného stiahnutia si tej kapitoly za výmenu za mail a teda tým budujete nejakú mailovú databázu, ktorá vám môže byť užitočná zrovna vtedy, keď tú knižku už dopíšete a budete ju chcieť predávať. To znamená, že ak niekoho tá kapitola zaujala, prihlásil sa do vášho zoznamu a stiahol si tú bezplatnú kapitolu, zaujalo ho to, tak je možné, že niekedy v budúcnosti, keď tú knižku dopíšete, tak o to bude mať záujem. Prípadne viete urobiť nejaký teaser vo forme nejakého krátkeho 20, 30, 40 sekundového videa, ktoré nejakým spôsobom ilustruje, o čo by v tej knihe mohlo ísť. Keď máte vytvorenú landing page, máte knižku napísanú, máte ju prekonvertovanú do nejakého formátu, či už je to EPUB alebo MOBI, čo sú vlastne formáty, v rámci ktorých ľudia čítajú tieto knihy na čítačkách, prípadne v klasickom PDF-ku, tak je dobré, aby tá stránka bola napojená takisto na nejakú platobnú bránu. V ideálnom prípade, pokiaľ je celý ten proces úplne zautomatizovaný. To znamená, že máte nejaký obsah, to je tá kniha, ktorý je umiestnený na tej webovej stránke. Keď zákazník príde, či už z hľadiska organického vyhľadávania, alebo preto, že ste ho tam poslali cez nejakú platenú reklamu na Facebooku, alebo cez AdWords a tak ďalej, tak si tú knižku môže zakúpiť cez nejakú platobnú bránu, ako je napríklad GoPay. Viete využívať ďalší software alebo ďalšie prepojenie, ako je napríklad program FAPI, ktorý vám automaticky teda jednak vygeneruje faktúru pre toho zákazníka a takisto vám spáruje alebo umožní tomu zákazníkovi, ktorý na tú stránku prišiel, zaplatiť a tým pádom vlastne máte aj tie finančné prostriedky. Toto je už taká tá technická záležitosť, do ktorej nejak veľmi, veľmi nejdem, ale vidíte, že v tomto okamžiku ten proces je relatívne jednoduchý. Napíšete knihu, vytvoríte nejakú webovú stránku, vytvoríte nejaký proces, v rámci ktorého je zakúpenie tej knižky sprocesované. No a tým pádom by sme mohli povedať, že ten základný proces je ukončený. Potom tá ďalšia fáza je o tom, ako ste zruční v marketingu, ako ste zruční na sociálnych sieťach. A pokiaľ máte zvládnutú tú prvú, takú tú kreatívnu časť, to je asi jedna fáza, by sme mohli povedať. Potom je tá druhá fáza technická, vytvorenie webovej stránky, vytvorenie mailing listu, vytvorenie platobnej brány a tak ďalej. To je tá druhá časť a potom tu máme tú tretiu časť, to je tá marketingová. Že máte to napísané, ale pokiaľ vám na tú stránku nikto nepríde, pokiaľ si tú knižku nikto nekúpi, no tak celé to vaše úsilie bolo vlastne zbytočné. A niekomu to ani až tak veľmi nevadí, že tá kniha je pre neho, ja neviem, takým nejakým možno psychohygienom a chce to napísať, ale v princípe mu až tak veľmi nejakým spôsobom nezáleží na tom, aby sa tá knižka predávala, aby to generovalo nejaký zisk a tak ďalej. Samozrejme, tam sú nejaké sekundárne a terciálne benefity, ktoré môžete získať z toho, pokiaľ tá kniha je zaujímavá, ľudia ju majú radi, tak si vás možno budú volať na nejaké besedy, pomôže vám to s promovaním vlastného brandu, môžete sa profilovať ako autor takéhoto titulu a môžete písať v tom duchu ďalšie knihy a tak ďalej. Takže toto je tá stránka, kedy naozaj si všetko zabezpečujete sami. Hovoril som len o tých e-bookoch, o elektronických knihách, pretože ten proces je podstatne jednoduchší. Nemusíte zháňať napríklad nejaké vydavateľstva, respektíve tlačiarne, ktoré by vám tú knižku spracovali do tlačeného formátu. Dá sa to. Je to otázka googlenia, je to otázka dopytu a ponuky. Mám takúto knihu, má takýto rozsah, je to jednoduchá grafika, chcem to na kredovom papieri, koľko by to stálo, vypracujte mi cenu ponuku. Naozaj žijeme v trhovom hospodárstve a tých spoločností, ktoré sa zaoberajú aj takýmito záležitosťami, je určite veľmi veľa a určite sa vám podarí nájsť. Čo by som možno povedal ešte na záver, teda tohto základného procesu, inak ak vás k tomu napadnú nejaké otázky, nejaké pripomienky, kľudne dajte to do komentárov pod videom, odpoviem na to, prípadne k tomu natočím nejaké video. Čo chcem dať do pozornosti, na Slovensku máme aj spoločnosť, jednu, o ktorej určite viem, ktorá sa venuje vydávaním a publikovaním kníh, nazýva sa spoločnosť Publico, nájdete ju na stránke publico.sk,
kde myslím, že nájdete šikovných ľudí, ktorí vám vedia pomôcť práve s vydaním toho vášho e-booku. Pokiaľ sa nechcete uberať takouto úplne že self-made man cestou, kde naozaj všetko je na vás. Ja by som to možno na začiatku predsa len riskol napriek tej obťažnosti, pretože získate množstvo ďalších zručností, ktoré môžete potom v ďalšej svojej práci akejkoľvek použiť. Či to je práve tá tvorba toho e-booku, to je tak povedec nejak samozrejme, lebo píšete, ste kvázi spisovateľ, ale hlavne by som sa teda zameral na využitie ďalších poznatkov z fázy číslo 2, a budovanie nejakej platformy, kde tú knihu budete posúvať, ponúkať až teda po tú fázu číslo 3, tú marketingovú, kde naozaj je potrebné si niečo naštudovať o tom, ako funguje reklama AdWords, ako funguje reklama na Facebooku, ako promovať príspevky na Instagrame a tak ďalej. Asi toľko takých stručných informácií k problematike vydávania e-bookov alebo kníh na Slovensku. Ja viem, že som to bral trošku z rýchlika, ale hovorím, pokiaľ máte nejaké doplňujúce otázky alebo niečo nebolo úplne jasné, zrozumiteľné, kľudne napíšte teda do komentárov pod video a ja sa k tomu vrátim. Keď už ste si teda vypočuli informácie o tom, ako postupovať pri vydávaní alebo písaní a marketovaní svojho vlastného e-booku alebo svojej vlastnej knižky, tak opäť je tu moja obligátna otázka. Uvažujete nad tým, že si vydáte nejakú vlastnú knihu, alebo je to cestička, ktorá je pre vás zarúbaná a radšej sa do toho nebudete púšťať? Som zvedavý na vaše odpovede, napíšte ich buď do komentárov pod videom, alebo zahlasujte hore vpravo hore na kartu prieskumu. Verím, že sa vám video páčilo. Pokiaľ je to tak, určite budem rád, pokiaľ sa prihlásite k jeho odberu, prípadne si zakliknete ten malý zvonček, ktorý vás bude informovať o novom videu. Pokiaľ vás zaujímajú informácie z osobného alebo profesného rozvoja, určite nezabudnite navštíviť moju stránku martinprodaj.sk, kde nájdete množstvo vecí zadarmo, e-bookov, videokurzov, checklistov. Pokiaľ vás zaujímajú aj prémiové kurzy, ako napríklad predávať e-booky na Amazone, alebo ako podnikať s e-shopom, prípadne ako predávať nie e-booky, ale bežné fyzické produkty na Amazone, tak to tam nájdete tiež.